západ sme sa pripravovali zodpovedne. Vedeli sme, že hráme v podstate s mužstvom, ktoré by malo patriť k špičke tejto druhej ligy. Snažili sme sa vychádzať z dobre organizovanej defenzívy a pokúšať sa o rýchly protiútok. Super, dá sa povedať, prvých 30 minút vyslovene dominoval, bol silný na lopte. Naši hráči mali problém troška pri zachytávaní pohyblivých hráčov, pri hre na dotyk. V tom závere prvého polčasu sme sa troška vytiahli vyššie a po štandardných dvoch situáciách sme tam mali také pološance. Potom mal celkom dobrú šancu Ďuro Kuba, ktorú niečo chytil. Druhý polčas už bol v podstate z našej strany viac menej o tom, že cítili sme, že tu môžeme uhrať bod. Nechceli sme inkasovať gól a pracovali chlapci zodpovedne 90 minút a ten bod sa nám podarilo uhrať. A musím povedať, že proti súperovi, ktorý nás v podstate prvýkrát dostal po takýto tlak. Zatiaľ sme takýto tlak ešte ani doma, ani vonku nemali, takže tento bod si vážim.